Čo ti tere? To je boss. Iba tu čítaj. Magister Cingel. To je bonus. Bonus tohto dňa. One samo štúdium. Všetko? Ale to je veľa. Budú predstaviť početnú skupinu rovnakých organizmov podľa najnovších Pokazí sa mi kamera. podatkov vedí tvoria huby, samostatnú ríšu, ktoré elatrolida, zákon rastlina a živočíšna ríša. Z porovnania základných znakov rastlín, živočíchov a hub vyplýva, že huby nie sú ani rastliny, ani živočíchy, ale... Čo? 10 minút. To zvládaš. Ja chcem vyvolať niekoho vyvolať. Celú skupinu organizmov, ktorá vzniká súčasne s ostatnými ríšami počas... Ja čo